herci Lucia Šipošová a Jakub Kohák. No a mne na Islande Češi spoznali. Prečo na ňo kričíš? V hudobno-zábavnej show. Tak začneme zlou. Prejde ťa vlak. A to akože kedy a kde? Ľudská, to chceš odo mňa vedieť, aby som ja slovenské železnice, kedy idú rýchliky. Preto? Plnej vtipov o futbalistoch a čašníčkach. Prečo máte prst na mojom rezni? To robím pre vaše dobro, inak by mi tretíkrát spadol. Vtip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.